Čaute všetci a vítam vás pri pokračovaní našej série z Doom Eternal. Vítam vás pri druhej epizódke. Tak. Dúfame, že v dnešnej epizódke si ukážeme opäť čas z príbehu z tejto zatiaľ zaujímavej hry. Zatedy vyzerá, že sú len normálny. Bo sa žiadneho ešte nevidím. Tak, dáme mu riadnu nálož. Aj tomuto. Pekne hlavičku mu praskneme. A už nám došli náboje. Jak nemáme palivo. Žiadne náboje sa nenechali za sebou. Nevyzerá. Tak môžeme pokračovať. A tu zase nás strieľajú. Tak. Tak, pekne s motorovečkou. Op, nemáme palivo. Op. Veru, no moc života nám nezostáva. A tam je ten boss. Á, máme ho. Op. Dali nás. Jaj, škoda. Nevadí, ale hádam respawn nemáme moc ďaleko. A že by to tento veľký mozog nám dával z diaľky taký veľký damage. No a tu sme ešte len. Tak poďme na nich. Minus jeden. Nie aj druhý. A my nemáme ani nábe v tej brokovnici, tak tu si ich doplníme. Tak, dobre. A zase nejako malo nábojov máme tako, neviem či sa nám skutočne tu žiadne nie sú. Nevyzerá. Akože tá hra vyzerá dosť dobre, aj keď to nemám na maximálnych nastaveniach. Myslím si, že celkom mi vyšlo. Má to tam? Tak život je rýchlo, daj. No, tam ešte má. Netrafili sme mu ten vrch. Á, teraz to tam má. Daj na životy. Tak, pekne. Však ja sa vôbec netrafám, to je strašné. Tohto musíme... Tak. Ešte, že sa netrafám moc. Tu ešte nejaký? Mám tam ísť rajú. Že ďalej sú. Už by sme... A tu ideme donútra nejakého paláca. Tak, nebudeme na ňa vytvárať náboje. Až mám iba posledný... Nejaký portál? To vyzerá, že je portál asi donútra. Tak poďme tam. Just above your location. My scans indicate there is a lift at the center of this facility. Hm. A to viacero, to je taký obrov. Akže čakal som nejaké prepadnutie, ale vyzerá, že oni nám sami otvárajú brány. Tady to asi nie. Čiže tady je to? No, to asi tá granát som nemusel vyhodiť. Čupnúť som si chcel. Fastra... Tabulátorom. A tu nebude žiaden boss fight. Nope.
Ečko. Mali sme teda ten list zobrať, čo sme videli. Som si... Až keď nám sa ešte budeme môcť vrátiť. This stops nothing. The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made, and the energy will be restored once again, as it is written, from the souls of the non-believers. You will not save them from their judgment. Ale sa zlákli. Čo je toto? This is humanity's chance to repent, to give service to us. You cannot resist the will of the Khan Maker. Activating the portal now. For it was you who was meant to enforce it. Asi prvú misiu máme za sebou. Nejaké veci sme pomysovali. A celkom dosť tam bolo. No toto je asi na multiplayer nejaké vylepšenie, hej. Môžeme pokračovať. Ďalšia misia, Fortress of Doom. A to sme opäť tu. Na našej základni. Môžeme sa hýbať. Nejaká nová zbraň? R-kom? Tak to budem určite... No, pomeniame. Ale s R-kom to budem používať dosť často, istotne to budem miliť. A to čo získam z toho? Ja tu získam armor. Jak som to dobre pochopil. Asi hej. A toto je... Vylepšovanie samého seba. Mood magnet. Chcel by to životy si hlavne vylepšiť. A dáme aj ten mood magnet. A dúfam, že to nebolo všetko. Asi je. Tak máme viac armoru, tuším. Kde máme ísť? Sem. K tomuto bodu. A opäť nás to ide niekde portnúť. A B máme na fulke. Poďme tam. Exultia. Kde nás to teraz múvne? To sú také... divné mesta. A vyzerá, že tomuto sa podarilo zabiť tamto monštrum. A teraz... kade?
Či by sme tam ako doskočili? To je to nič, to je to tam tiež nie. Môžem tam vyskúšať skočiť. A tam mám skočiť, hej. No, Ečko. A? Sem. Nejaký armor asi. Tab. Extra lives. To asi v našom prípade... Neviem, asi v našom... To nie, keď nehráme ten mod, že na jednu smrť akéby. Teraz, kade, zase naspäť? Že by. Hop. Fú, len tak, tak. A čo je tento hafan? No a tu už sú zomble. No a my sme si dali damage. Trošičku. A to sa oni len strácali, že čo je toto. Za zvuk. Tak, bez problémov. Tu si spravíme cestičku. Tam je nejaké asi info bolo. A tu sú nejakí noví. No tak, rumozle nevydržali. Tak, a... Zmeníme si. A už nám aj zničili armory. No poď sem bližšie. Tak. Ty netopierik jeden. Aj týchto malých? Asi aj. No však, skoro mi dal damage. Zase to R-ko. Som si minul. To vyzerá na nejakého bosáka. Tak sam som si dal damage, že na mňa to priskočil. Som to netrafil. Ešte, že máme ten double jump. Á, dobre, máme ho. A tu zelené nič nie je, to nemohol. A mňa to bol armor, lebo nič napredol, zase to R-ko. Furt len by som prebíhal. To si doplníme všetko. A toto je tu... No je Thanosová rukavica. Alebo Doomfistová. Blood Punch. Takže to budeme... Áno, po dvoch sa nám to nabije. A teraz keď to máme nabité... Ó, takúto vlnu dáme. Dobre, tak to budeme môcť viacej kombi takto. Neuveríte, len takto to na mňa skáču. Tam je zase vzadu extra life. Asi môžeme ísť dole. Keby nás to neportlo za ním, tak ten blesk nás možno aj dá. A mali sme nabité. Sme mu dali instakill aspoň. Nejako často to dáva. Minus jeden. Druhý. A dobre, to sme si ušetrili. Že by ďalšia nejaká schopnosť. Runy. Toto sú asi nejaké špeciálne killy. Ďalšie. Až dostajeme boost. No. Takže asi má dlhšie ten stan.
Zlepšený moment, keď sme vo vzduchu. To je spomalenie. Aj toto vyzerá na nejaké spomalenie. Tento blood punch však už máme. Najzväčšie ďalky si dáme. Nech môžeme zabíjať. Takú elektriku dostávame. Ešte môžeme? Ale to si môžeme asi equipnúť. Op, to asi nie. Enter to select. Back. Dobre, môžeme ísť. Môžeme pokračovať. Tady to. A to tu. O, tady to. To asi pre ten extra život. No asi tady to. Ďalej dole. Tu máme MMAčika. Tu nič. Myslím si, že dole tam bude veľký fight. Niečo dík, ešte niekoho uvidíme. Niekoho môžeme odpraviť z väčšej diaľky. Jeden. Druhý. Tretí. Môžeme to prebíjať, nemá raz zabije. A sme tu. Bosovia sú tu nejakí? Doplníme si náboje do tej do brokovnice. A tu je opäť tento. Netrafili sme. Tak. Ešte nám to nedalo damage. No, tak to vidíš komu zlomiť. No tak sa čakal nejaký ťažší fight. Necháme si ten jeden náboj na pána hlavu. To sme ho netrafili. Ukáž sa. Bez tých nábojov jedine takto. Takto sme spadli. Preboha. Takýto fail. Ahitujeme ho. Tak, myslel som si, že to až od moc veľkej ďalky budeme môcť. Dáme aj z motorokov, lebo to ešte nemôžeme. Môžeme, ale už nemám extra life. Tak to máme aj teraz. Ďalší. Chúva, tak tých extra životov, ešte že ich máme toľko. Máme ho. Tak. Zaletí pekne. Ešte sú tu nejakí bosáci. Alebo už len taký normálny. Ešte je tu. Tak. Máme už aj Blood Punch. Maličko života. Nejaký armor. Tak, odzadu pekne. Jak tu, jak nás to tu furt vyhazuje, tak ani sa trafiť nemôžem. Tak. Čo je toto? Waypoint.
Nejaké ďalšie vylepšenie? Ešte tu je nejaké. Má sa to. Je to ďalšie vylepšenie. Pokeré heal. A ten armor tu ešte nie je. Nikde. Tá sú náboja do motorovky. A môžeme ísť ďalej. Sú ďalšie životy. Ale armory by tak chcelo, toľko životov je nám na nič. Tí bossy sú asi na našej strane. Tam sa asi budeme musieť dostať z druhej strany. Tak sa tedy pôjdeme tady tam. Aj tomu dosme ručičku zlomené. Tak. A mohli sme trafiť do tohoto. Zabiť ich všetkých. Vyzerá, že až tam pôjdeme dozadu. Tak je to nič. Tak poďme na to. Len tak tak. My sme toto mali ísť oficiálne takto. Si hej. Len tam... A, to je pekný armor. Na fullke sme. Je ešte nám chýba trošičku. Ďalšia nejaká cesta, to je asi na vrch. Zastavíme to. Skoro som spadol. Máme nejaký zápisok. To je posledný asi. Vyvíha to. My sme tu mali nejaký ďalší skill. Dash. A s shiftom sa budeme dashovať, takže na shifte nemáme sprint, ale dash. No, už nemusíme ani skákať pomaly, ale len dashovať. Ďalšia nejaká cutscéna. Nemôžeme sa ani otačať. No to vyzerá, že tu boli nejakí rytieri. Ešte byť duch nejakého ich kráľa. To vyzerá ako zlatá strela z Harryho Pottera. You know our laws. Despite their transgressions against the Covenant, they are still of sentinel blood. What you interfere with now is bigger than you can imagine. It is written. It is their time to give penance. If you continue, you will bring down the heaven's wrath. You are but one man. They are no longer your people to save. Že by nás chcel niekto zastaviť? A už máme. A tam dole sa nám dež nabíja na lava. Nejaké nábojčeky. Tak, prvý ten plameň máme zase. Zaujímavé, že elektrika vyzerá, že je v tej lodi... Lodi. Vode. A tým to damage nerobí.
No, už, už mu moc nemôže zostávať. Tak. Vlastne ruky mu moc nezostalo. Hlavička tam je. Ach, tam. Pekne to prehotla. A máme ho. Fuj, je tu nejako moc. Asi sa nahneval. Ďalší tento obor. Zaplnili sme si armory trošku. Toho nemôžeme z motorov povedať. On dáva nás tu tá elektrika. No tak znamená, že ich to nedáva. Nesmrteľný. Zase plameňové samozrejme. Od tady to sme prišli. Nie je tak. Inokade. Že by tady je to? Aj tady to sme prišli. Tak jedine tady je to. Áno, tady je to. Tam je nejaký portál, nám otvorili. Nejaký granátomet. Alebo gulomet, čo je toto. A tí tam majú weak point. Je ich tu veľa jak mravcov. Pekne. Nikoho sme s tým plameňometom netrafili. To som ho nezabil. Zrejme nie. Plníme si životíky. Ešte že na týchto je to dosť silné. No po centy netopier. Nedočiahneme, nedočiahneme, fuck. Ja sa tento. Tento vyzerá, že bude najotrávnejší. Fú, skoro sme to nedali. Sme sa zase ohňom chytili. A zabili nás nakoniec. Jaj. Nechajme, ale však mali sme ho zabiť. Mali sme... full nabitý ten blood punch. Od začiatku. By sme toto potrebovali. Zase nula života. Životíky si od tohto zoberáme. Na tohto som aj zabudol, že tu vyskočí. Tak. Skoro sme ho už nestihli. No to ako máme ísť do toho portálu, alebo čo máme akože robiť? A to iba takto sa tu vymeníme. Zoberieme si armorík na chvíľku. No poď. Hm.
Čo mal takú odvahu? Tak blízko prísť za nami. Všetci pekne za nami prišli. Tak ich tu môžeme vybaviť pekne. Tu je ešte tento, ale ten vyzerá... Hop! Nejaký nahitovaný. Táto zbraň mu moc veľký damage nerobila. Sú tu ešte nejaký, alebo to by bolo všetko. Asi hej. Uj, aká ruka. Asi tak je to. Asi neviem, aj. Dobre, ale pokračovanie až v ďalšom dieli. Tak dúfam, že táto epizóda sa vám páčila. Budem všetkým veľmi vďačný za každý like, komentár a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute!